Počas workshopu pracujeme s vašimi reálnymi FM projektami, čiže vašimi reálnymi situáciami, zadaniami a úlohami v oblasti facility managementu, ktoré realizujete vo vašej dennodennej praxi. Keď sa pozrieme na workshop ako celok, tak tento workshop vám pomôže znížiť čas venovaný haseniu problémov, tomu firefightingu, a taktiež vám ukáže nové možnosti, ako proaktívne riadiť svoje projekty. Taktiež dokážete znížiť mnohé nákladné chyby a získate možnosti, ako im V dnešnom konkurenčnom biznis prostredí už nie je facility management len podpornou funkciou. Úlohou facility manažérov nie je len prevádzka, údržba a funkčnosť budov, zariadení alebo podpora interného prostredia. Patríte aj vy medzi facility manažérov, ktorí čelia každodenným tlakom, napätých rozpočtov, neočakávaným poruchám najrôznejších zariadení a neustálej potrebe žonglovať s viacerými alebo medzi viacerými projektami naraz. Je aj u vás výzvou udržať krok s vyvíjajúcimi a meniacimi sa predpismi a rastúcimi požiadavkami zainteresovaných strán a neustále rastúcou potrebou udržateľnosti? Ak áno, nie ste sami. Moderné prostredie facility managementu je zložité, komplexné, náročné, neustále sa mení a stále sa vyvíja. Moderný facility management je reálne strategická a hnacia sila biznis výsledkov a úspechu a úspešnosti firmy. Z pozície facility manažéra, či už v korporátnom prostredí alebo privátnom sektore, máte za úlohu optimalizovať prevádzkovú efektivitu, operational excellence, efektívne riadiť a kontrolovať náklady a hlavne zabezpečiť bezproblémové a produktívne prostredie pre vašu firmu. Toto vôbec nie je jednoduché. Tak ako pri zložitých a komplexných projektoch, prísnych a často veľmi sa znižujúcich sa rozpočtoch a na druhej strane stále sa zvyšujúcich a rastúcich požiadavkách všetkých stakeholderov, ako dokážete sústavne dosahovať excelentné výsledky? Vôbec to nie je jednoduché. Čo ak by sa tieto a mnohé ďalšie výzvy dali premeniť na príležitosti pre rast a úspech? Predstavte si, že máte nástroje a techniky na dodávanie projektov včas, v rámci rozpočtu a podľa najvyšších štandardov. Vďaka tomu dokážete realizovať projekty s istotou, zefektívňujete operations firmy a prinášate hmatateľnú biznis hodnotu. Tá business value je kľúčová. Dodávate pritom projekty, ktoré sú v súlade s firemnými cieľmi a zvyšujú hodnotu nie len vnútorne smerom do firmy, ale aj pre akcionárov. Vaša rola výrazne presahuje prevádzkovú efektivitu. Ste kľúčovým hráčom pri optimalizácii priestoru, pri zlepšovaní employee experience, čiže zážitku a skúsenosti zamestnancov, podporujete dnes tak žiadaný a dôležitý employer branding alebo značku zamestnávateľa a zároveň zabezpečujete kontinuitu firemného biznisu. Napriek tomu je pre vás často náročné ukázať náročnosť, komplexnosť a zložitosť riešených úloh a projektov a pritom presadiť zlepšenia pri napätých rozpočtoch a najmä preukázať hmatateľnú návratnosť investícií. ROI je dnes kľúčovým parametrom pri realizácii a úspešnom vyhodnocovaní projektov. Workshop Projektový manažment pre facility management alebo pre facility manažérov poskytuje základné nástroje a procesy a podporuje tak strategickú investíciu do vašej firmy a konkurenčné výhody. Pomocou workshopu a prostredníctvom získaných nástrojov a postupov a nového know-how v prvom rade získavate a osvojíte si základné nástroje projektového manažmentu na zefektívnenie vašich projektov v oblasti facility managementu, čiže v tej vašej konkrétnej oblasti. Naučite sa, ako dodávať projekty včas, v rámci rozpočtu a podľa požadovaných štandardov. A z pohľadu líderstva na projekte zlepšite svoje schopnosti zabezpečovať a zlepšovať spokojnosť stakeholderov, čiže všetkých zainteresovaných strán na projekte. Zároveň získate konkurenčnú výhodu v odvetví správy budov a celkového facility managementu. Spoznávate, ako zvýšiť biznis hodnotu svojich projektov prostredníctvom efektívnych a dlhodobo overených metodík, nástrojov a postupov. Spomeniem len zo pár vybraných oblastí, ktoré získate na workshope vo forme praktických nástrojov, efektívnych procesov a moderných postupov projektového manažmentu. A to všetko prispôsobené unikátnym podmienkam a praxi facility managementu, to znamená, že veciam a aktuálnym situáciám priamo z vašej praxe. Spoznáte kompletný projektový manažment a prejdete si rôzne fázy životného cyklu projektu, a to všetko cez vaše reálne FM zadania alebo projekty. To znamená, že počas projektu používame praktické príklady počas každej fázy projektov,
na základe vašich konkrétnych facility management situácií, ako som spomínal, už reálnych vecí z vašej praxe. Efektívna a praktická inicializácia a spôsob návrhu projektu vám pomôže vyvarovať sa mnohým chybám a rizikám a ukáže vám, ako správne spustiť projekt. Ďalšia oblasť, analýza prostredia projektu a analýza zainteresovaných strán, čiže analýza stakeholderov. Tak táto oblasť vám ukáže úplne nové dimenzie realizácie projektov a možnosti, ako zabezpečiť dodanie výsledkov podľa očakávaní všetkých zainteresovaných strán, čo veľakrát je veľmi náročné a takmer nikdy to nie je jednoduché. A projektový trojuholník je kľúčový koncept a predpoklad úspešnej realizácie projektov. Spoznáte jeho význam, jeho nastavenie, postupy a formy, ako zvládať obmedzenia v rámci času, rozsahu a nákladov projektu. Čiže to, ako to funguje navzájom dokopy a ako to dáva jeden ucelený celok a pokiaľ nastanú zmeny, tak sa to ťahá počas celého projektu. A práve tomuto sa budeme venovať počas tohto workshopu. Ďalšia oblasť je plánovanie projektových aktivít pomocou nástroja a nástrojov vychádzajúcich z VBS a to vám poskytne efektívneho sprievodcu pre vytvorenie štruktúry a rozpisu všetkých potrebných prác a činností na projekte. S tým integrálne súvisí aj efektívne plánovanie času a nadväzných zdrojov, potrebných zdrojov na projekte. A taktiež spoznáte, ako využívať a používať Gantt chart alebo Ganttov diagram a ako sa prepája a ako integrálne funguje s plánom míľnikov počas celého projektu. Zároveň sa aktívne venujeme aj controllingu projektu alebo controllingu projektu a controllingu s cieľom ukázať samotné ciele a riziká spojené s controllingom alebo aj naopak s nedostatočným controllingom a tým pádom aj nedostatočným prehľadom o dianí na projekte. A popri tom spoznáte kľúčové metriky a kľúčové KPIčka efektívneho riadenia projektu a vyhodnocovania progresu. A popri tom samozrejme nezabúdame ani na risk management alebo aktívne riadenie rizik na projekte, čiže spôsoby a formy a postupy, ako identifikovať a zmierniť rizika na projekte a vypracovať si stratégie riadenia rizik, tzv. Mitigation Risk Plan. Počas workshopu pracujeme s vašimi reálnymi FM projektami, čiže vašimi reálnymi situáciami, zadaniami a úlohami v oblasti facility managementu, ktoré realizujete vo vašej dennodennej praxi. Keď sa pozrieme na workshop ako celok, tak tento workshop vám pomôže znížiť čas venovaný haseniu problémov, tomu firefightingu, a taktiež vám ukáže nové možnosti, ako proaktívne riadiť svoje projekty. Taktiež dokážete znížiť mnohé nákladné chyby a získate možnosti, ako im predchádzať, a to práve implementáciou osvedčených metodík a postupov riadenia projektov. A vo finále získate vyššiu kontrolu nad svojimi projektami a zaistíte konzistentné a najmä predvídateľné a hlavne merateľné výsledky vašich projektov. Tento workshop je navrhnutý tak, aby vám umožnil stať sa strategickým lídrom, ktorý riadi prevádzkovú excelentnosť, to je tá Operational Excellence, a zároveň prináša merateľnú a rastúcu biznis hodnotu. A osvojením si pokročilých techník projektového manažmentu vo facility management praxi sa stávate kritickým a nenahraditeľným aktívom fungovania vašej firmy.